Ten pocit, keď môžeš hlinovi do očí povedať, že je zbohatlický, arogantný snob. Včera večer Saskár Alois Hlina urážal seniorov a pracujúcich ľudí a tak som mu párkrát musel zo srdca povedať, čo si myslím o jeho arogancii, ako aj o arogancii progresívcov. Zúria, že prehrali dvojo volieb, ale ak sa budú takto povyšenecky správať, akože iba bohatí podnikatelia sú ľudia, tak im Slováci vystavia vysvedčenia aj v eurovoľbách. My bojujeme za bežných ľudí, za suverénne Slovensko, za mier a preto nás tak nenávidia. Som rád, priatelia, že sme spolu získali zlatú čašu. Ďakujem krásne za podporu. Nech sa páči, zostrih z relácie, vyjadril sa vládny poslanec Ľuboš Blaha, ktorý doslova do písmena zničil Alojza Hlinu. Kolegovia z liberálnej pravice alebo naši drahí kolegovia z progresívneho tábora odmietajú chodiť so mnou do diskusie a boja sa mojich argumentov. A je to veľmi smutné. Oni si žijú v tej svojej liberálno-progresívnej bublinke, tam si chcú hovieť v tej svojej tradičný slovenský názor. Pokiaľ takéto niečo má byť vytlačané zo spoločnosti a človek s mojimi názormi, opakujem, mám dve vysoké školy, 15 kníh som napísal, naozaj som človek, s ktorým sa dá diskutovať a oni sa toho boja. A toto je podľa mňa známka nielen ich arogancie, ale aj ich zbabelosti. Hlina zo strany SAS dneska, predtým to bolo myslím KDH, predtým HZDS, už neviem poďme, čo všetko. Poďme teraz ale... vecne. Nie, pán, poďme vecne. Keď pán Hlina hovorí o katastrofálnych verejných financiách, ale zabudne povedať, do aké katastrofy ich dostala Matovičová, Hegerová a Odorová vláda. Viete, keď sa tu postavíte ako taký, s prepáčením, zbohatlický, arogantný snob a tu Slovákom, ktorí tvrdo pracujú, nadávate, že chodte robiť vy lenivci. Je to tak úbohé a tak chore, prepáčte. Môžu... To je neoliberálna pravicová SAS, ktorá nechce faktou pomáhať ľuďom, ktorá ich považuje za menej cenných, lebo nie sú podnikatelia ako veľký Hlina. A teraz chodte robiť, toto im odkazujeme, veď to je tak arogantné, pán kolega. A my, čo chceme, je normálny sociálny štát, aký majú vo Švédsku, v Rakúsku, vo Francúzsku, v Nemecku, kde majú ďaleko väčšie prerozdeľovanie bohatstva aj v prospech tých seniorov, aj v prospech tých rodín, aj v prospech tých mladých ľudí. Neplatí to, čo hovorí pán Hlina, pán Sulík a ďalší, že by teraz ľavica zadlžovala a pravica naopak prekvitala. Však si to ešte raz pozrite. Za tie 3 roky, čo pravica na Slovensku aj so Sulíkom vládla, tu išiel verejný dlh z 48% HDP na vyše 60% HDP. Že to boli ťažké miliardy, desiatky miliard. Matovič, Sulík de facto to zlikvidovali verejné financie na Slovensku. Tak. Pán kolega Hlina dneska zabudol objať psíčka, zabudol si tá tabletku a zjavne je veľmi nervózny a robí tu ešte také hysterické záchvaty. Ako môže takýmto spôsobom urážať pracujúcich ľudí na Slovensku? Toto naozaj nie je možné odpustiť. Tu je povojnová generácia a to sú ľudia, ktorí pracovali veľmi poctivo celý život, ale nie, neboli to veľkí kapitalisti a veľkí podnikatelia, ani neurobili tú mliekareň, hej, ale ťažko pracovali. A teraz vy im hovoríte, že to sú vlastne niktoši, ktorí nejakým spôsobom neprispeli k bohatstvu Slovenska, ja to však povedal? Vďaka tomuto a vďaka, že bolševici, však komunisti po druhej svetovej vojne tu vybudovali všetko, čo tu bolo, fabriky a tak ďalej. A teraz týchto ľudí urážate všetkých len preto, lebo vy ste veľký kapitalista a arogantní. Takže toto odmietnime. Poďme sa normálne baviť, opakujem, poďme sa normálne baviť bez toho zvýšeného hlasu, ja tu po vás nevrieskám ako zmyslov zbavený. Prerozdeľovanie tých zdrojov a my sme v tomto smere ako ľavičeri ďaleko efektívnejší ako pravica, ktorá pomáha naozaj len bankám. Ona pomáhala bankám. Nedala im bankový odvod, pomáhala tým najbohatším podnikateľom, lebo o tom je pravica, lebo to sú tí úspešní, to sú tí najlepší a tí pracujúci ľudia sú pre nich len plebs a preto vás ľudia nemajú radi, lebo ste arogantní a opakujem to, zbohatlícky snoby. Možno poznáte filozofa Noama Chomského. Americký filozof, určite ste o ňom niekedy počuli. Ten mal jednu veľmi peknú myšlienku. Najľahšie dokážete zmanipulovať ľudí bez životných skúseností. To znamená, starších ľudí nedokážu zmanipulovať ani v denníku N, ani v tom smečku, ani v tých aktualitách, lebo majú životné skúsenosti, majú zdravý rozum. Ale potom tu máte tých študentíkov, ktorí nemajú ešte ani vzdelanie, ale sú najmudrejší, už vlastne pravdu, lebo si prečítali denník N, čo napísala nevzdelaná Toldová. Ale prepáčte, aby niekto spochybňoval, keď vidíme v tom Liptovskom Mikuláši, ako tam pobehuje medveď, ohrozuje rodiny s deťmi, tak aby teraz niekto spochybňoval, že chceme naozaj zvýšiť možnosť odstreliť toho medveďa, tak sú zjavne premnožené. Zjavne sú premnožené, zjavne aj tých 700 alebo 1200 alebo koľko ich je veľa na Slovensko. A teraz, ako to môžeme vyriešiť? Vyriešiť to môžeme tým, že teraz 500 metrov od intravilánu obce dáme možnosť polovníkom, aby to strieľali. Čo je na tom zlé? Budaj to neurobil, lebo Budaj si myslel, že medvede papajú mrkvu. A Budaj si myslel len to, čo mu hovorili mimovládky, ktoré obsadzovali a okupovali jeho ministerstvo. Prepáčte, aby niekto hovoril, že ľudský život je menej podstatný ako maco.
to už kde sme? Tak jednoducho musíme dať polovníkom viac možností. A nerobte aj z polovníkov, teraz nemyslím vás, pán Hlina, ale robia to progresívci, pani Štolová a ďalší, pomaly vrahov. Však oni udržujú práve tú rovnováhu v tom lese. Oni práve pomáhajú tým, že aj odstrieľa nejakú zver, že je v rovnováhe, že neohrozuje ďalších ľudí a tak ďalej. Čiže dajme viacej, by som povedal, možnosti tým ľuďom, ktorí sa vyznajú v tom lese z konkrétnej praktické skúsenosti, než nejakým mudrlantom z tých progresívnych Slovensk a z tých podobných mimovládok, ktoré v živote neboli v lese, ani nevie, čo to je šiška, ale budú mudrovať. Posledný... Pán moderátor, v prvom rade dovolte mi ukázať tento list, trošku som už počarbal, list od KDH. List od KDH, ktorý poslali na Európsku komisiu pani von der Leyenovej, kde hovoria v úplnom rozpore s tým, čo sa tu tvrdilo niekoľko mesiacov aj zo strany KDH, že vraj zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, kvôli ktorú nám vraj chcú zobrať eurofondy, je absolútne v poriadku. Aj výdavkové limity. Dokonca aj to zníženie trestných sadzieb za ekonomickú kriminalitu vraj nejakým spôsobom nemení súdnu mapu alebo justičnú mapu na Slovensku. Tam vymenúvajú argumenty, ako keby to písal Robert Fico s Robom Kaliňákom, úplne doslova. Čiže popreli samých seba, čo tu 6 mesiacov robili tú hysteriu a mítingy, že sa zrušením Lipšica teraz niečo zmení. To KDH dneska rozpráva. Ja im chcem teraz samozrejme pogratulovať, lebo je to naozaj výkon, tak to poprieť sám seba, ale na druhej strane konečne dostali zdravý rozum, lebo tu sú ohrozené eurofondy, ak sú ohrozené, kvôli tomu, čo robí Šimečka a progresívci v Bruseli a Štrasburgu. Čiže nielen oni vymetajú Európsku komisiu, rozumiete, a to je doslova vlastizrada. Prepáčte, posledná poznámka, to je doslova vlastizrada, aby kydali a špinili na Slovensko v Bruseli a Štrasburgu, aby vybavovali, aby sme prišli o európske peniaze, ktoré potom budú chýbať nie Robertovi Ficovi, ale tým Slovákom v regiónoch, samosprávach, po celom Slovensku. To je jednoducho hanba. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.